Dobre, poďme na vlastnosti. Takže vlastnosti funkcie, dajme, že f vo všeobecnosti y rovná sa x na n tu s tým, že n patrí prirodzeným číslam, neprirodzeným. Áno, prirodzeným číslam, pretože berieme n väčšie ako 0, to znamená, sú to všetky prirodzené čísla. A zároveň ale n je párne. No, definičným oborom, čo môžeme vložiť do tej funkcie, je celé R. Všetky možné reálne čísla tam môžeme vložiť. Proste hocičo na druhu bude nejaké číslo. Obor hodnôt ale nebude celá množina reálnych čísel, pretože keď sa pozrieme na graf, tak on sa zrazu v nejakom bode začne otáčať a pôjde nahor. Najskôr klesá a potom ide hore. Pre akúkoľvek túto krivku. Takže obor hodnôt je určený práve vrcholom tejto krivky. Vrchol tej krivky znamená bod, ktorý je najnižšie pre tento tvar, taký lievikovitý. Hej. Takže obor hodnôt v tomto prípade bude bod 0, 0 tam patrí, až nekonečno. To sa dá napísať aj ako R s nulou a všetky kladné. Hej. Čiže reálne čísla kladné aj s nulou. Funkcia klesá. Keď vystrelíme tú guličku z nekonečna, tak ona začne najskôr klesať voči pozorovateľovi y osy do nuly a od nuly začne zase rásť. Áno. Čiže funkcia klesá na intervale mínus nekonečno až nula, nula tam patrí, a funkcia rastie na intervale od nuly do nekonečna. Áno. Čiže najskôr klesá, potom rastie. Funkcia je ohraničená zdola. V tomto prípade je funkcia ohraničená zdola a dolné ohraničenie je v podstate 0. Áno. Je ohraničená priamkou y rovná sa 0. Čiže ohraničená zdola priamkou y rovná sa 0. Priamkou, alebo hodnotou by sa dalo povedať, hej? Čiže nejakou konštantnou funkciou. Funkcia dokonca má minimum. To minimum môžeme napísať takto. Minimum má v bode 0 a rovná sa 0, hej? Čiže v bode 0 dosahuje najmenšiu hodnotu. Funkcia je párna, alebo platí taká vec, že keď zoberieme funkčnú hodnotu v bode minus x, tak sa musí rovnať funkčnej hodnote v bode x. A skutočne, keď si vezmeme minus dvojku a dvojku, minus dvojka je minus x, dvojka je x. A hodnota v tom prípade je 4 a 4. A 4 a 4 sa rovná, to znamená je párna. Áno? No. A teraz nejaký záver. Čiastočný. Treba si všimnúť, ak n je nepárne, tak funkcia je nepárna. Ak n je párne, tak funkcia je párna. Áno? Môžeme sa na to pozrieť aj tu. N je párne, funkcia je párna. Je preklopená podľa osy y. A n je nepárne, funkcia je nepárna, ona je preklopená tak, že keď jedno pol rameno otočíme okolo osy x nahor a potom otočíme okolo osy y doprava, hej, alebo opačne s tým druhým ramenom, tak dostaneme vlastne ten vzťah nepárnosti.